koniu vodu, ibo voda nečistá. I nám Pán dalo do nich z javora lístia. Nám Pán dalo do nich, nám Pán dalo do nich z javora lístia. I z javora lístia, i z verby protence. I bolí, mene bolí za milenku srdce. Bolí, mene bolí za milenku srdce. Tu semafory. Tam sa už tento myslí vrátil. Srdce, moje srdce, z kameňa tvrdého. I čom sa nerozputneš očaľu veľkoho. I čom sa nerozputneš očaľu veľkoho. Žali mi moji žali, jak ste mňa sujali. A ne z jednou bočku, ale z každej strany. A ne z jednou bočku, ale z každej strany. Hola, Catalunya! Acabem de pujar per Eslovàquia. Ara ens trobem a Polònia i ara ens trobem a Ukrajina. Benvinguts! Zdravím všetkých ľudí na Faces of Landscape. Vítam vás teraz zo slovenskej strany. Zdravím všetkých účastníkov Faces of Landscape. Alebo, počkaj, jak to dáme? Ako môžete vidieť, nachádzame sa momentálne na trojhraničnom vrchu Kremenec 1221 m nad morom. Práve sa nachádzame na slovenskej strane. O maličku chvíľočku, to je teraz, sa nachádzame na poľskej strane. A keď pôjdete trošku so mnou bližšie, tak teraz sme na strane ukrajinskej. Cieľ je splnený. Uštvali sme ich všetkých. A cesta dole bude ešte zaujímavá. Budeme sa pláziť. Ciao. Okay, welcome to the Faces of Landscape. As you can see, now I'm standing on Slovakian side, Polish side, and Ukrainian side.